Vážení diváci, vítajte pri ďalšom videu, kde si ukážeme reálne ukážku, ako funguje Helix a prečo je jeho záver taký výnimočný. Dnes vám to predvediem na týchto puškách. Budeme porovnávať Bergaru B14, ktorá zastáva klasický záver, bolt action. Potom porovnáme oproti priamoťahu od Berety, ktorý ako funguje, a reálne Helix, kde sa vlastne dostala tá evolúcia vývoja. Ako prvý vám teda predvediem Bergarový systém. Funguje na klasickom bolt actione, alebo teda Mauserovom závere, kde naťahujeme páku záveru smerom hore. Býva to v rotáciách 60-90 stupňov. Natiahnete potom záver dozadu. Tým ťahom dopredu nabije sa náboj. Musíte zavrieť dovnútra, následne zamieriť a vystreliť. Ten čas reálne trvá dosť dlho a niekedy polovníkovi chýba tá daná milisekunda, aby pri behu napríklad na spoločnej polovačke vedel veľmi rýchlo prebiť a mal vyššiu šancu zasiahnuť čo najviac diviakov. Dobre, poďme si to reálne ukázať. Zalícim zbraň, idem do pozície, keď už mierim. Dávam záver hore a ak si môžete všimnúť, ide do takej nepríjemnej pozície, dostáva sa mi až tesne k lícu, čo už strelca dostáva priamo k tomu, aby nutí ho privrieť oko. Lebo niečo vám ide a hlava vám automaticky podvedome oko priviera, lebo sa bojí toho, že do toho záver narazí. Nevadí, ale s tým strácate ten čas. Samozrejme, on vás do toho netrafí, ale hlava to stále tak vyhodnocuje. Zatvoríte záver, mačknete spúšť, idete znova, obťahujete, strelíte. Vidíte, že ten čas trvá dlho, kým sa urobí veľa tých operácií. Zoberieme si zbraň Beretu, BRX-ku, kde zasa vám ukážem tú istú pozíciu. No vidíte, už ma to aj tresklo do okuliarov, že musím sa dávať trošku ďalej. Dostaneme ten záver naozaj až k oku, môže vám to teda naraziť do toho. Nehovorím teda len, že to robí Bereta, možno, že by sa mi pasovala trošku dlhšia bodka. Zatvoríte a môžete automaticky strieľať. Vidíte, že ten pohyb je veľmi rýchly, len zasa záver sa dostáva k oku, nutí vás to podvedome na chvíľu stratiť prehľad o tom dianí na boisku alebo na prílove a diviak môže rýchlejšie uniknúť. Čiže môžeme si to vyskúšať. A ako tretí si predstavíme Helix. Výhoda z toho prevodovania. Čiže máte zalícené, pozeráte sa priamo na cieľ, natiahnem záver, posuniem dopredu. Vidíte, že tá rýchlosť je naozaj blesku rýchla. Nič mi nejde k oku, nikde mi nič nezavádza, stále si toho diviaka držím v hľadáčiku a len na ňo potiahnem. Čiže môžem si to predviesť. Blesku rýchle.